Ale vieš, že to on chudák možno bol v počtoch zlý, lebo ak ja som taká istá ako on, tiež som bola zlá, v škole som sa tiež, čo sa počtov týka, zle učila. Jedna pani učiteľka dávala žiakom na matematike otázku a povedala, na stole sedia tri muchy. Jednu z nich zabijem. Koľko much ostane? A žiak povedal, jedna tá zabitá. Logiku.